Vítajte v malom finále tejto trojdielnej série. V druhej časti sme sa prepravili vzducholoďami, prekonali sme neuveriteľné vzdialenosti ponad oceány a póly. Ľudstvo sa naučilo aj klzavému letu. Popri rozmachu vzducholodí sa vyvíjali aj prvé primitívne lietajúce stroje s motormi. Ľudstvo sa túžilo dostať do vzduchu na aparáte s krídlami a motorom, ktorý je ťažší ako vzduch. Nezodpovedané boli najmä otázky materiálov, tvaru konštrukcie a spoľahlivého ľahkého výkonného motora. Kto bol teda prvý? Ako zadefinovať prvý let na stroj ťažšom ako vzduch? Nepodaril sa možno tento čin niekomu inému skôr? A koho všetkého nechali Wrightovci za oponou? Dnes všetky tieto otázky zodpovieme. Zodpovieme aj to, prečo si história pamätá práve Wrightovcov a pozrieme sa spolu na ich najväčšieho rivala tej doby, aj na zabudnutého francúzskeho génia, ktorý inšpiroval svojou prácou ostatných. Čakajú nás príbehy, ktoré odštartovali a vyformovali moderné dejiny letectva, ako ich poznáme dnes. A do technických výkresov na veky zadefinovali pojem lietadlo. Runway je čistá, tak vletíme na to. Príbeh Clementa Adera sa začína písať 2. apríla 1841 v Muret nedaleko Toulouse vo Francúzsku, kde sa narodil. Ader bol nadaným študentom a v rokoch 1860 až 61 absolvoval technickú školu v Toulouse a v roku 62 nastúpil do železničnej spoločnosti ako majster. V roku 1867 navštívil svetovú výstavu v Paríži, kde bol predstavený vylepšený velociped miestneho zámočníka. Všimol si všetky jeho nedostatky a začal pracovať na vlastnej verzii. Vylepšil lúče na kolesách a okolo kovového ráfiku potiaľ vulkanizovanú gumu. Tento možno nazvať prvý plášť, ako to dnes nazývame na bicykloch, si dal patentovať roku 1867. Clement sa však stal známy najmä za svoje vynálezy na prenos hlasu. V roku 1881 vynašiel teatrofón, zariadenie, ktoré umožňovalo prenášať operu alebo predstavenie z divadla naživo a počúvať ju na diaľku doma na telefóne. Toto zariadenie bolo senzáciou na medzinárodnej výstave elektriny, ktorá sa konala v tom istom roku v Paríži. Teatrofón zaujal natoľko, že za predaj patentov si Ader mohol dovoliť rozbehnúť svoj vysnívaný projekt prvého lietadla poháňaného párnym strojom. Ader žil v roku 1875 v Paríži. Stretával sa tu s najlepšími konštruktérmi tej doby, ktorí mu umožnili dosiahnuť pokrok, o akom sa iným ani nesnívalo. Navrhovanie motora bola preňho jednou z najťažších úloh, ktoré bolo potrebné vyriešiť. Musel byť výkonný, ľahký a zaberať čo najmenej miesta. Ader preto vynašiel vertikálny párny stroj s výkonom 10 až 12 konských síl, s rúrkovým kotlom a hmotnosťou približne 16 kg. Na tú dobu niečo nepredstaviteľné. Prvé lietadlo, ktoré navrhol, pomenoval Éolé. Malo konštrukciu, ktorá mala tvar netopierich krídel, potiahnutú plátnom, jednu vrtúlu a párny motor. Prvé skúšobné lety sa uskutočnili 9. októbra 1890. Lietadlo jemne poskakovalo a miestami sa odlepilo od zeme, kým zišlo zasa z dráhy. Napriek tomuto incidentu ministerstvo vojny poskytlo Aderovi finančnú podporu na ďalšie modely. Skúšky ďalej pokračovali a Ader skonštruoval ďalšie lietadlo s názvom Avion 2. Odtiaľto pochádza aj poprvýkrát použitý výraz avión, v preklade lietadlo. Tento výraz používame dnes nielen vo Francúzsku, ale na celom svete. Najpokročilejším z jeho výtvorov bolo lietadlo s 2 párnymi motormi a rozpätím krídel viac ako 15 metrov. Bolo dokončené roku 1897 v Paríži. Clement ho nazval Avion 3. Bolo vyrobené prevažne z dreva a malého počtu kovových častí pozostávajúcich z ocele, mosadze a hliníka. Zatiaľ čo staršie lietadlo nemalo žiadne prostriedky na smerové riadenie, toto už bolo vybavené kormidlom. Poťah na krídla bol vyrobený z najkvalitnejšieho hodvábu, aký sa dal vtedy zohnať. Prišiel prvý pokus o let 14. októbra 1897 na kruhovej dráhe v Satori. Po krátkom poskakovaní stroj zachytil porivy vetra, vybočil z dráhy a zastavil sa. Francúzska armáda potom stiahla financovanie, ale výsledky utajila. Komisia v novembri 1910 zverejnila oficiálne správy o Aderových pokusoch s tým, že boli neúspešné. Oficiálny záznam ministerstva vojny uvádzal to isté a to, že Avion 3 počas týchto skúšok nikdy nevzlietol. Inžinier André Binet bol jedným zo svedkov letu. Vo svojom denníku doslovne uvádza: Zdá sa, že Avion 3 mal všetko, čo bolo potrebné na let, teda všetko potrebné najprv na vzlet a potom na riadenie.
Okrem problémov spôsobených kruhovou nespevnenou dráhou bol podľa môjho názoru problémom predovšetkým pilot, ktorý by vedel, ako z lietadlo manévrovať po opustení zeme. Aderovi sa však aspoň podarilo skonštruovať lietadlo, ktoré vážilo približne 300 kg, čo bolo v tom čase pozoruhodný úspech. No dojem na ministra vojny už nespravil. Ader, zničený neúspechom a smutný zo zastavenia grantov z armády, si do denníku zapísal: Rozhodol som sa zničiť všetko. Po experimentoch v Satori opustil môj avión 3 aj generál Bilot, minister vojny. Skľúčený a cítiac sa vo svojej tiesni úplne sám, som sa rozhodol všetko zničiť. Všetko som roztrhal a spálil a svoje eolé som taktiež rozobral. Všetky kresby a modely boli spálené. Avión 3 mal stihnúť rovnaký osud, keď zasiahol pán Mascard a povedal, že mi ho chce zaradiť do sekcie v múzeu. Tento nádherný stroj a technické majstrovské dielo Clementa Adera, ktoré vydláždilo cestu pre budúcnosť letectva, tak dodnes môžeme obdivovať v Musée d'Art et Métier v Paríži. Ader zostal aktívnym zástancom rozvoja letectva aj po svojich neúspechoch. Pre niekoho bol kurióznou postavičkou a pre niekoho však ostáva otcom letectva a vizionár. Roku 1909 vydal knihu L'Aviation Militaire. Je pozoruhodná svojou víziou vzdušného boja a ako prvý v nej predpovedá a navrhuje podoby modernej lietadlovej lode s plochou letovou palubou, ostrovnou nadstavbou, palubnými výťahmi a hangárom. Jeho nápad na lietadlovú loď odovzdal americký námorný atašé v Paríži. V novembri 1910 na to už nasledovali prvé skúšky v Spojených štátoch o stavbu lietadlovej lode. Clement Ader zomrel ako 84-ročný v Toulouse, pomerne v zabudnutí. No dejiny mu časom vrátili jeho uznanie. Na pohrebe sa zúčastnili vysokí zástupcovia armády, inžinierských škôl, technici a vedci zo širokého okolia. Tvrdenia, že Ader skutočne vzlietol a stroj riadil, sú príliš silné. Jednalo sa skôr o nekontrolovateľné skoky, ktoré sa nedali nejakým spôsobom ovládať. Lietadlo sa vznieslo pár desiatok centimetrov nad zem, preletelo pár metrov a dopadlo na dráhu. Avšak jeho smer, ako aj rýchlosť či výška boli nekontrolovateľné. Whitehead sa narodil v Leutershausene v Bavorsku 1. januára 1874 ako Gustav Weiskopf. Ako chlapec prejavoval záujem o lietanie, experimentoval so šarkanmi a vyslúžil si prezývku Lietač. Spolu s bratom lovili a chytali všetko, čo lieta, za čo mali častokrát problémy s poriadkovou políciou mesta. Gustav sa po skorej smrti svojich rodičov vyučil za mechanika a odcestoval do Hamburgu, kde bol v roku 1888 nútený pripojiť sa k posádke plachetnice. Tu na plavbách pochopil princípy vetra, plachiet, lietania vtákov a navigácie. Weiskopf prišiel na plachetnici do USA v roku 1893, kde sa ako emigrant rozhodol ostať. Priezvisko si tu zmenil na Whiteheada. Zamestnal sa u výrobcu hračiek Horsemana, ktorý si ho najal na výrobu a prevádzku reklamných šarkanov a modelov vetroňov. V roku 1893 bol už Whitehead v Bostone, kde experimentoval s vetroňmi a šarkanmi. Pracoval tu na Harvardskej meteorologickej stanici, ktorá sa zaoberala púšťaním meteorologických šarkanov. Bol technicky veľmi zdatný a sám si konštruoval odľahčené motory pre svoje lietajúce stroje. Najznámejším Whiteheadovým strojom, s ktorým zaznamenával pokroky, bol jednoplošník číslo 21. Mal rozpätie krídel 11 metrov. Krídla potiahnuté látkou boli rebrované bambusom a podopreté oceľovými drôtmi a tvarom sa veľmi podobali krídlam klzáku typu Lilienthal. Lietadlo poháňali dva motory. Pozemný motor s výkonom 10 koní, ktorý bol určený na pohon predných kolies na dosiahnutie vzletovej rýchlosti, a acetylenový motor s výkonom 20 koní poháňajúci dve vrtule. Tie boli navrhnuté tak, aby sa otáčali proti smeru otáčania kvôli stabilite. Krídla sa dali mimo iné sklopiť a lietadlo fungovalo ako auto. To, čo je dnes pre mnohých stále nevyriešenou témou, sú jeho údajné ranné pokusy o let dávno pred bratmi Wrightovcami. Písal sa maj roku 1899 a Whitehead a jeho priateľ Dervič cestovali do Bridgeportu v štáte Connecticut, aby si našli prácu v továrniach. Tu mali podľa očitých svedkov vykonať let z kopca na začiatku ulice. Vykonali motorový let dlhý približne pol míle v Pittsburghskom Shenley Parku. Dervič uviedol, že leteli vo výške 6 až 7 metrov v párnom jednoplošníku a na konci ulice narazili do tehlovej budovy. Kvôli tejto udalosti polícia údajne Whiteheadovi zakázala vykonávať v Pittsburghu akékoľvek ďalšie hlúpe experimenty. Historici tento let vyvrátili pre nedostatok dobových dôkazov. Párny stroj na palube vraj nebol dosť výkonný a ovládanie iba pomocou náklonu tela je vraj nezrealizovateľné.
Letecká udalosť, ktorou je Whitehead dnes najznámejší, sa údajne odohrala vo Fairfielde v štáte Connecticut 14. augusta 1901. Bola podrobne opísaná v článku vo vydaní miestneho týždenníka Bridgeport Herald z 18. augusta. Článok napísal reportér Richard Howell, očitý svedok udalosti a neskôr redaktor novín. V článku bola priložená kresba, ktorú niektorí Whiteheadovi výskumníci pripisujú Howellovi a ktorá zobrazovala lietadlo za letu. Kresba bola údajne založená na fotografii, o ktorej sa predpokladá, že už neexistuje. Článok popisuje, ako sa lietadlo so zloženými krídlami na kolesách presunulo za mesto v sprievode 2 asistentov na bicykloch. Pri tomto pokuse vraj preletel 260 metrov vo výške asi 3 metrov na svojom lietadle číslo 21 a poľahky pristál. Ak sa tento let uskutočnil, predbehol tak prvé motorové lety bratov Wrightovcov o viac ako 2 roky. Junius Hareworth, ktorý bol ako chlapec jedným z Whiteheadových pomocníkov, povedal, že Whitehead s lietadlom letel aj inokedy v polovici roku 1901. Bolo to pozdĺž okraja pozemku patriaceho miestnej plynárenskej spoločnosti. Takisto čestne vyhlásil, že let videl na vlastné oči. Whitehead sa 17. januára 1902 údajne zúčastnil ďalších 2 veľkolepých letov vo svojom vylepšenom lietadle číslo 22 s novým motorom o výkone 40 koní. Fotografie letiaceho stroja sa mu vraj nepodarilo zhotoviť pre zlé počasie. Anton Bruckner, mechanik a asistent Whiteheada, podpísal čestné vyhlásenie týkajúce sa údajného letu. Pokusov o let vykonal Whitehead tucty. Investigatívna novinárka Stella Randolphová zhromaždila v 30. rokoch 20. storočia v knihe Stratené lety Whiteheada 15 čestných vyhlásení s podpismi. Boli tam obyvatelia mesta, Whiteheadovi spolupracovníci a jeho priatelia. Existujú články a prepisy týchto letov, ktoré vyšli aj v periodikách ako Washington Post, New York Herald, Minneapolis Journal alebo denník New York Sun. Skorým zdrojom podnetov bol rozhovor s Whiteheadovou manželkou Louise z roku 1940 v novinách Bridgeport Sunday Post. Citovala v ňom prvé nadšené slová svojho manžela po návrate z Fairfieldu 14. augusta 1901. Išli sme hore. Povedala, že jej manžel bol vždy zanepráznený motormi a lietajúcimi strojmi, no nikdy nevidela žiadny z hlásených letov svojho manžela. Do dnešného dňa sa však bohužiaľ okrem fotografií Whiteheadových lietadiel a klzákov na zemi nenašli žiadne, ktoré zachytávajú jeho motorové lietadlo vo vzduchu. Analýza z roku 1980 dospela k záveru, že dizajn lietadla číslo 21 ako celok bol chatrný a aerodynamicky nevhodný. Napriek tomu zlietli na svete 2 repliky. Obe však s modernými technológiami a materiálmi. A neuvádzajú, či originál mohol byť schopný letu. Jedna v roku 1986, ktorú skonštruoval Američan Andrew Koch a preletel na nej 100 metrov. Druhá replika bola postavená v Nemecku, taktiež s použitím moderných materiálov a moderným motorom. 18. februára 1998 preletela 500 metrov. Za zmienku stojí spor so Smithsonovým inštitútom o prvenstvo riadeného letu, ktorý bol bližšie rozobratý v knihe História zmluvou. Kniha poukazuje na dohodu z roku 1948 medzi inštitútom a dedičmi Wrightovcov, ktorí prislúbili darovať svoje lietadlo Flyer múzeu, ale iba za podmienok, že inštitút bude za prvý motorový let považovať ten, vykonaný v Kitty Hawk 17. decembra 1903 a žiadny iný. Inštitút totiž dlho váhal, komu prvenstvo prideliť. A pokúšal sa investigatívne vyšetrovať Whiteheadové, ako aj Langleyové pokusy o lety, ktoré sa údajne uskutočnili pred bratmi Wrightovcami. Zmluva mala bratom Wrightovcom definitívne zaistiť prvenstvo, ak by sa aj našli dôkazy v ich neprospech. Sám Orville Wright navyše pochoval Whiteheadové snahy článkom z roku 1945 s názvom Mýtický let Whiteheada. Vyvracia v ňom všetky jeho pokusy a opiera sa o nedostatok dôkazov, fotografií a kritizuje aj technické nedokonalosti jeho stroja. Whiteheadová rodina a pozostali dokonca tvrdili, že Wrightovci si prišli jedného dňa k Whiteheadovi po cenné rady krátko predtým, ako sa ich flyer zniesol do vzduchu. Orville Wright túto návštevu vyvrátil a ďalej tvrdil, že sa s Whiteheadom nikdy nestretli. Či už to bolo tak alebo onak, Whitehead sa po neúspešných pokusoch a neprijatí verejnosti so svojimi letmi venoval ďalej konštrukcii motorov. V tomto odvetví bol na svoju dobu jeden z najlepších. Gustav Whitehead zomrel pri pracovnej nehode 10. októbra 1927. Guvernér štátu Connecticut John Dempsey v rokoch 1964 až 68 vyhlásil 14. august za deň Gustava Whiteheada.
25. júna 2013 guvernér štátu Connecticut Dan Malloy podpísal štátny zákon číslo 6671, v ktorom uznal Gustava Whiteheada za prvého človeka, ktorý dosiahol let s motorovým pohonom. Starší Wilbur sa narodil 16. apríla 1867, mladší Orville 19. augusta 1871. Obaja bratia absolvovali strednú školu. Starší Wilbur mal obchodného ducha a bol to veľmi schopný inovátor a vynálezca. Orville bratové nápady pretahoval do reality, keďže bol zdatný mechanik a konštruktér. Toto bratské duo teda tvorilo dokonalý tím. Bratia vyrastli spolu v Daytone. Inšpirovaní Sirom Georgeom Caleym, Ottom Lilienthalom a Samuelom Langleym začali roku 1899 s pokusmi klzákov, ktoré si sami financovali vďaka svojej firme na výrobu a opravy bicyklov. Spolu so svojím zamestnancom Charliem Taylorom postavili prvý aerodynamický tunel, v ktorom vyskúšali vyše 200 rôznych tvarov krídla a vytvorili vlastné tabuľky o pôsobení vztlaku vzduchu na tvar krídla. No to, čo im nikto nevezme, je patent na riadený let. Viac ako na to, či model vzlietne alebo akú má hmotnosť, zdokonalovali jeho riadenie. Bratia vynašli spôsob, ako pomocou krídlových plôch lietadlo ovládať vo všetkých troch osiach. Vodorovne, pozdĺžne aj zvisle. Toto zdokonalili natoľko, že princíp ich riadenia sa len s malými obmenami používa na lietadlách dodnes. Na zmenu smeru sa používala deformácia krídel, dvomyselným systémom kladiek ťahaním za lanka. Patent bol zapísaný 23. mája 1906 ako US patent číslo 821393 Flying Machine. Po nekonečných skúškach, ktorých bolo niečo cez 1000 so svojimi klzákmi v piesočných dunách Kill Devil Hill, nedaleko Kitty Hawk, sa rozhodli pre skúšky motorového stroja. Roku 1903 postavili Wright Flyer, neskôr nazývaný Flyer One. Použili vlastnoručne vyrobené vrtule a motor na mieru, skonštruovaný v ich obchode s bicyklami v Daytone, ktorý postavil opäť ich zamestnanec Charlie Taylor. Motor mal dostatočne nízky pomer hmotnosti k výkonu, aby mohol byť použitý na lietadle. Charlie celý motor postavil za 6 týždňov, prevažne z hliníku. Vážil 77 kg a mal výkon 12 konských síl. Dovtedy nebol v USA taký motor k dispozícii. Charles Edward Taylor bol teda naozaj kľúčovou postavou, ktorá zohrala pri prvom lete dôležitú úlohu. Flyer One bol dvojplošník, mal rozpätie krídel okolo 12 metrov a bez posádky vážil stroj 274 kg. Konštrukcia bola prevažne z plátna, jaseňového a smrekového dreva. Látka na krídlo bola zo 100% bavlneného mušelínu nazývaného Pride of the West, čo bol typ používaný na dámsku spodnú bielizeň. Mnoho súčiastok na lietadle bolo z bicykla, ako napríklad prevody a reťaze. 17. decembra 1903 nastali vhodné podmienky pre prvú skúšku tohto lietadla. Bratia spolu s ostatnými pomocníkmi vyniesli Flyer z nedalekej kôlne na piesočnatú rovinu. Orville mal to šťastie a Flyer pilotoval ako prvý. Orville naštartoval v 10:35 motor a neskôr si do denníku zapísal: v chladnom decembrovom vetre sa Flyer rozbehol po zemi rýchlosťou asi 16 km za hodinu, aby potom ďalej pokračoval 50 až 60 km rýchlosťou vo vzduchu. Výška letu postačovala sotva k tomu, aby som mohol Flyer ovládať. Následkom silného vetra a bez predchádzajúcich skúseností bol prvý let naozaj krátky. Tento historický let, ktorý bol prvým naozaj riadeným letom stroja ťažšieho ako vzduch, trval 12 sekúnd a mal dĺžku 36 metrov. Bratia v ten deň však absolvovali ďalšie 3 lety, pri ktorých sa striedali. Pri poslednom už Wilbur vydržal vo vzduchu celú minútu a preletel vzdialenosť 260 metrov. Všetky lety boli fotograficky zdokumentované. Najznámejší je záber z prvého letu, kde Orville riadi a Wilbur beží vedľa stroja. Pri letoch bolo prítomných 5 mužov, miestni rybári, záchranári, ktorí svedčili o úspechu letu. Na pohyb lietadla vpred slúžila kolajnica s vozíkom, po ktorej sa lietadlo rozbehlo. Tento počin možno naozaj považovať za prvý skutočný let. No má to jedno ale. Bratia Wrightovci totiž ešte stále nevedeli dostať Flyer One do vzduchu vlastnou silou motora, ktorý nemal dostatočný výkon na rozbeh zo zeme, pokiaľ nevial dostatočne silný odporový vietor. Pomáhali si tak dômyselným zariadením, ktoré skonštruovali neskôr v roku 1904. Flyer bol položený na drevenej kolajnici s vozíkom a bol spojený s lanom a so závažím upevneným na kladke na lešení. Potom sa naštartoval motor a na znamenie pilota bolo závažie uvoľnené. Mechanizmus teda fungoval ako primitívny katapult, ktorý stroju udelil dostatočnú počiatočnú rýchlosť na odlepenie od zeme.
Prácu vo vzduchu už vykonal motor so sprevodovanými vrtulami. Bratia svoje stroje ďalej zdokonalovali. V roku 1905 mal Flyer 3 už sedačku pre pilota, bolo zlepšené ovládanie a Wilbur už uskutočňoval 40-minútové lety s dokonalým riadením. Čoskoro po prvom lete Wrightovci požiadali o patent na lietadlo a až do roku 1908 lietali málo. Zrejme v obave o prezradenie ich patentu. Svoj stroj však ďalej predvádzali na požiadanie svetu. Hlavne v Európe, kde sa ešte stále našli skeptici, ktorí v úspešné lety neverili. Prínos bratov Wrightovcov je nespochybniteľný a obrovský. Najmä vďaka štúdiám ovládania a inováciám, ktoré bratia priniesli. Aj napriek ešte neúplne samostatnému štartu išlo vtedy o najväčší úspech spomedzi všetkých dovtedy zaznamenaných pokusov. Problém s dostatočnou počiatočnou rýchlosťou pri štarte vyriešil až 23. októbra 1906 Alberto Santos Dumont vo Francúzsku. Ten so svojím strojom číslo 14 uletel sotva 60 metrov priamym smerom vo výške 3 metre nad zemou. Pri tomto lete sa lietadlo vznieslo zo zeme samo, bez použitia katapultu, iba pomocou sily motora, ktorá už bola dostatočná na rozbeh. Bol to teda prvý oficiálne historicky uznaný let v Európe bez štartovacej kolejnice či katapultu. Čo bol významný krok vpred. Stroj sa vzniesol samostatne na vlastnom podvozku z lúky. Let sa odohral pred desiatkami svedkov, novinármi a porotou z Aéroclub de France. Tak, a to je pomyselný milník, kedy sa človek naozaj naučil lietať. Nie ideálne, ale naučil. Od tejto chvíle možno hovoriť o novodobých dejinách letectva. Udalostí a príbehov, ktoré sa odohrali v týchto rokoch až po bratov Wrightovcov, bolo veľa. A osobností, ktoré posúvali vývoj lietadiel vpred, bolo obrovské kvantum. Niektoré by boli na samostatné video a určite sa im povenujeme. Ďakujem, že ste si túto, dúfam, zaujímavú trilógiu pozreli, nezabudnite dať like a odber a teším sa, ak mi pod videom zanecháte komentár. Letíme ďalej a vidíme sa na budúce.